prišli ste sem kvôli mladým hlavne, tak ste sa vyjadril. Jednoznačne zavážilo to, že popri práci prvého mužstva bolo ponúknutá práca s mladými. Vlastne prvé mužstvo tvorí gro mladých hráčov, ktorí furt bolo pre mňa prioritou tá práca. Bola to výzva. Ja som tú výzvu zobral a už som tým ľuďom povedal, že áno, idem do toho fotbalu a jednoznačne sme po tomto začali pokračovať. Ale vy ste hovorili, že si zavesil nie kopačky, ale proste svoje nástroje na klinec. Koľko ste oddychoval medzi Jablonom a medzi príchodom sem? Z veľkého fotbalu som odišiel vlastne pred 4 rokmi. Oficiálne, z veľkého fotbalu. Ja som sa nehambil prísť do Podradia a sa nám podarilo prinavrátiť 5. ligu tejto dedine, tomuto mužstvu, ale zase po určitej dobe sme sa dohodli s tými pánmi tu na, že poriešia si svoje veci určitým spôsobom. Nie sú to hádanky, nie sú to také zahmlené veci, ale ja som povedal, že doneste kvalitnejších hráčov a nie venujte trénerovi nejaké odmeny a ďalšie veci. Trénera sa dá nahradiť. No ale nakoniec zase prišiel priateľ, kolega a prešla určitá doba a zase sme si našli cestu k sebe, vlastne oni ku mne a bola to taká ponuka, bola to taká výzva, že vlastne som nemohol odolať a vlastne fotbal je srdcová záležitosť a pokým žiť budem, tak určite to zo mňa nevymizne. A že dal som sa do roboty, ja si myslím, že fotbal robiť to sú dva veci. A fotbal hrať a bavkať sa na fotbal, to sú tiež dva veci. Títo chlapci sa naučili tvrdo poctivo pracovať, naučili sa hrať fotbal a vedieť, venovať. Ale to ešte aj za vašej bývalej éry, keď ste tu pôsobili. No tak ostali tu po niektorých chlapcích, ktorá bola kostrička, ktorá bola určitá taká chrbtica, kvôli tomu, že som vedel budovať to mesto. Ale sú tu mladí chlapci, ktorí už... Ináč lanárili vás aj niekam inám? Keď som už zavesil svoje veci na klinec, jednoznačne bol to vyšší fotbal, alebo aj momentálne je v Talone, ale tomu sa treba venovať celý týždeň. To je fotbal na celý týždeň, ktorý vyžaduje celého človeka. Tam sa už nedá, že nejak hrať šachy trošku tak povrchne. 3-krát týždenne trénujete, ste hovorili? 3-krát týždeň sa trénovalo kvôli tomu, bo som prišiel na to, že 2 tréningové jednotky som ich začal preťažovať. Chcel som s nimi mať nabehané, narobené veci, skultúrnil ich fotbal a už som to malil, takže prešli sa na 3 tréningové jednotky. Tak teraz lúčili ste sa, alebo nie? Tak to vyzeralo? Nelúčil som sa, ale pokiaľ... Vyjadrili ste sa, že uvidíte, čo bude v nasledujúcej sezóne. Zajtra snad títo ľudia budú ináč rozmýšľať. Nájde sa nejaká forma ekonomické injekcie, alebo neviem. Videli ste pri tom prejave pána Kuna alebo pána Jobáďa, že vlastne dostávajú sponzorské v tejto výške, ale toľko stojí ten fotbal, hovorím vulgárne v Podradí a je tam tých deficit nejakých 6 000 eur alebo koľko. A to tí ľudia musia nájsť, musia vyhrať. Myslíte to tak, že máte obavy vy, aj vedenie, že nebudete mať dostatok financií na to, aby ste pokračovali na tejto úrovni? Na tejto úrovni, čo je teraz? Človek je na určitej úrovni. Ja som sa nikdy nepozeral na tú formu, že ja som teraz trénoval niečo vyššie, mám kvalifikáciu na tejto úrovni a ja by som si vyžadoval honorár na základe kvalifikácie aj svojich znalostí. Ja som prišiel trénovať Ja sa nepýtam na váš honorár, ale pýtam sa celkovo. Vy máte celkovo obavy z toho, že... Ja mám obavy, že by tí ľudia mohli fungovať a nech ten fotbal ide. A keby došlo ku tomu, my sme aj na tú úroveň tak asi rozprávali, že oni sú prví, s ktorými by som snáď, keď oni ma neoslovia a budú nejak tlačení k múru, ja sa na nich nepohnevám, to ostanú moji priatelia a im budem fandiť a potom možno, že sa objavím inde. Že záleží od financií a od vedenia toho nového, nie je mi jedno, že alebo staronového. Nie je mi jedno, že by tam pán Kuhn nebol a pán Jobáď nebol. To sú ľudia, ktorí ma podopierali zo zadu a ja im verím na 100%. A určite aj môj prejav voči ním a moje sympatie to sú také, že mal som oporu, mal som istotu, vedeli ma podporiť. Ja som robil všetko pre nich. A to nie je ľahké niekde prísť a budovať si to a možno, že
vám fadiť nebudú. Budete musieť pingpongovať medzi nimi, medzi bariérami, že ty vidím, ty nevidím ústretí. Ja som povedal, tu som našiel zas ten domov. Dobre, takže na tú prácu treba aj kľud, aj zázemie. Tak to nejak myslíte, okrem tých financií. Počúvajte, otvorenie už teraz. Veľmi dobre sa to v kuloároch rozprávalo, koketoval sa s myšlienkou, že prídem do Rožňavy. Aj sme sa rozprávali, aj som prišiel, aj sme to nedotiahli. Aj možno, že aj teraz okrajovo sa dotýkajú určité veci priamo účinkovania fotbalu niekde, inde, hej, ale pokiaľ človek nedostane priamo výzvu, že no, ideme ku tebe, sadneme si a pokúsme sa dohodnúť a vyrozprávať si určité veci, tak dovtedy zbytočne rozprávať o zmene klubu, ísť do vyššieho alebo nejakých týchto vecí. Ja nie som kaskadér, už mám svoje roky a viem si to prehodnotiť, že viem pomôcť, neviem pomôcť, akým spôsobom. Takže podľa vás to všetko má budúcnosť, ale potrebujete... Povedal som, že nie som kaskadér, ale keď som toto mužstvo preberal a prišiel som na to, že sú značne nedostatky fyzického, bežeckého, technického rázu a ďalšie. Boli, alebo Boli? Sú. Ja smelo vám budem povedať, pán Polák, osobný rodinný priateľ, ktorý vychoval maličky, vie dať také základy tým fotbalovým trpaslíkom, že z toho môžu budovať. Ale je tu aj veľa hráčov, ktorí nezažili pána Poláka. Teraz mu nenahrávam na notu, ale nezažili ho a jednoznačne sú problémy. Základné. Teraz vám ešte toľko viem podotknúť, že predtým sme rozprávali na trénerských seminároch, na trénerskej únii, že vlastne hráč musí byť hotový v 19 rokoch. Všetko musí mať. Ale doba zrenia je u niekoho pol rok, rok alebo viacej. No teraz už hráč musí byť 17 hotový. A keď takých trénerov, ktorého som spomenul, obišli, nenatrafili na neho, tak títo majú sakramensky ťažké a mali to ťažké aj u mňa, že keď sme povedali, že robíme veci doprava, behali mi doľava, tak mi stáli vlasy dúbkom, ale prišli, naučili sa a jednoznačne je z nich perfektný, slušný fotbalový klub. Ďakujem. Takže